Na Varšavsku chodím už 3. rok, no ani jeden deň nie je rovnaký ako ten predošlý. O rok budem maturantkou a môj čas na gvarze sa pomaly kráti. Každý deň ma dokáže prekvapiť nová lahôdka v bufete alebo zaujímavé prezentácie učiteľov. Z gvarze mám neskutočne veľa spomienok, či už na dlhé hodiny učenia, alebo na akcie, výlety a čas strávený s kamarátmi. Každé ráno sa nezabudnem prezúť. Ranný zhon sa pre mňa stal už rutinou a preto aj dnes meškam. Samozrejme neprezúta. Svoje rána začínam v školskom klube, kde s kamarátmi hlavne hrávame kalčeto alebo ping-pong. Prihláška na vysokú školu je za dverami. Gvarza mi poskytuje kvalitné základy na vybudovanie mojej budúcnosti. O rok ma čaká monitor pre deviatakov. Hoci sa moc nestresujem, snažím sa z hodín si pravidelne zobrať čo najviac. Matúš, pamätáš sa, ako sme takto pred rokom točili promo video? To už bol rok? Nuž, na čase k budúcim gvarzákom a gvarzačkám ukázať, ako sa tu môžu dostať, čo naša škola prináša a pozvať ich na deň otvorených dverí. Máš pravdu, ale najskôr by sme mali ukázať všetky formálne veci, ktoré musia poslať a vyplniť, predtým, ako sa môžu stať jedným z nás. Poďme na to. Ak si piatakom na základnej škole, tak neváhaj a do 22.2025 musí tvoj zákonný zástupca poslať prihlášku na našu školu pomocou školského informačného systému. Prijímacie skúšky sa konajú v 2 termínoch. Prvý termín je 5.5.2025 a druhý termín je 12.5.2025. Na prihláške nezabudni uviesť, ktorý termín si vybral. Písať budeš zo slovenčiny a matematiky, na ktoré máš 60 minút. Príjmeme prvých 60 podľa počtu bodov, avšak môžeš získať bonusové body za olympiády alebo súťaže zo slovenčiny alebo matematiky. Ak chceš zažiť gvarzu ešte predtým, ako sa staneš jej študentom, prídi 17. februára na deň otvorených dverí, ktorý sa koná od 14. do 16:30. Nám už sa vyučovanie skončilo, tak my už sa s vami pomaly lúčime. Avšak vy nezabudnite poslať vaše prihlášky na školu včas. A taktiež príďte nás pozrieť na deň otvorených dverí, kde sme si pre vás prichystali zaujímavý program. Napríklad si môžete vyskúšať prijímacie testy zo slovenčiny alebo matematiky, alebo sa zahrať na chemikov či fyzikov v našich laboratóriách. Ak ste viac športový typ, čaká na vás prekážková dráha v telocvični. Tešíme sa na vás.